Keď sa patológ chystal začať s pitvou, bol šokovaný, keď počul srdcervúci plač dieťaťa. Muž musel okamžite zastaviť pitvu a kontaktovať príslušné úrady, pretože dievča, ktoré plakalo, bolo dieťa ženy ležiacej na jeho pitevnom stole. Steven pracoval ako súdny patológ a vyšetroval príčiny smrti rôznych ľudí. K tejto špecializácii sa dostal vtedy, keď ho jeho snúbenica podviedla a Steven upadol do depresie. V tom období ho vyhodili z práce a následne dostal ponuku absolvovať školenie súdneho patológa. Steven potreboval prácu, nakoľko musel platiť obrovské pôžičky, ktoré si vzal. Steven musel často sám vyšetrovať príčiny smrti mŕtvych, ale pri svojej práci si uvedomil, že tým, čo robí svojím spôsobom, dokáže aj chrániť životy, čo bolo vždy jeho cieľom. Chcel robiť niečo, čo bude pomáhať druhým. Stevenovi jeho práca taktiež pomáhala vysporiadať sa s tým, čo sa mu stalo. Okrem práce začal chodiť na terapie, vďaka ktorým sa naučil, ako sa po nevere znovu otvoriť iným ľuďom. Steven dokonca počase stretol niekoho výnimočného. Bola to žena menom Patricia. Steven sa začal so ženou pravidelne vídať a čoskoro sa do nej bezhlavo zamiloval. Na druhej strane Patricia potrebovala trochu viac času, než si uvedomila, že Steven je pre ňu ten pravý. Steven Patriciu onedlho požiadal o ruku, s čím žena samozrejme súhlasila. Po svadbe začali túžiť manželia po dieťati, no splodiť potomka sa im vôbec nedarilo. Mali problém s otehotnením a svoj problém sa rozhodli konzultovať s mnohými odborníkmi, no zdalo sa, že im nič neprineslo očakávané výsledky. Neschopnosť plodiť potomka u manželov vyvolalo veľké napätie a atmosféra v ich dome začala byť dosť napätá. Steven a Patricia sa medzi sebou často hádali a ani po niekoľkých týždňoch neukazoval tehotenský test viac ako len jednu čiarku. Patricia začala rozmýšľať už aj nad adopciou dieťaťa, ale tento proces bol veľmi únavný a trval by dosť dlho. Steven začal tráviť vo svojej práci o mnoho viac času ako doposiaľ, len aby nemusel byť v ich spoločnom dome s Patriciou, pretože nezvládal fakt, že nemôžu mať dieťa. Jedného dňa si pre neho však život pripravil zvláštne prekvapenie. V ten deň mal v práci ťažkú šichtu, nakoľko musel urobiť veľa pitiev, ktoré boli po termíne, a to všetko kvôli svojim spolupracovníkom, ktorí svoju prácu nestíhali. V momente, keď sa po práci chystal Steven odísť konečne domov, stretol policajta, ktorý ho požiadal, aby vykonal pitvu mŕtvej ženy. Keď chcel Steven začať vyšetrovať príčinu vraždy ženy, otvoril čierne vrece, v ktorom sa nachádzala, ale potom zrazu začal zvláštne zvuky a plač. V momente, keď otvoril vrece, bola vo vnútri okrem mŕtvej ženy a jej malá dcéra. Dieťa bolo vystrašené a nevedelo, čo sa deje. Steven sa snažil malé dievčatko upokojiť, ale bolo to zbytočné. Patológ zavolal na sociálku, pretože nevedel, čo iné má robiť. Zavolal aj svojmu kamarátovi, ktorý bol policajt, aby mu objasnil, ako sa táto situácia mohla stať. Samotného policajta šokovalo, že dievča bolo v čiernom vreci s matkou. Keď prišiel policajt na miesto, spolu so Stevenom sa neúspešne pokúšali dievča upokojiť, ale našťastie sa v určitom momente Stevenovi podarilo s dieťaťom nadviazať kontakt. Keď na miesto dorazila sociálna pracovníčka, dieťa s ňou odmietlo odísť. Dievča sa tvrdohlavo držalo Stevena a nechcelo ho pustiť. Steven sa neskôr od pracovníčky dozvedel, že malé dievčatko nemá žiadnu rodinu a za smrť jej matky môže pravdepodobne otec dieťaťa, ktorého už zadržala polícia. Steven počas toho, ako sa ho dievča držalo, vedel, čo by mal v tej chvíli urobiť. Uvedomil si, že dievča sa cítilo bezpečne iba pri ňom, a tak malému dievčaťu povedal, že sa nemusí báť, a mal v úmysle vziať si dieťa k sebe. Dokonca aj policajt sa za svojho priateľa Stevena zaručil, ale sociálna pracovníčka váhala, či má s touto ponukou súhlasiť. Nakoniec si Steven vzal malé dievča k sebe domov a Patricia bola pri pohľade na svojho manžela s dieťaťom v šoku. Steven Patricii vysvetlil celú situáciu a Patricia sa rozhodla, že si malé dievča adoptujú. Patricia dievča, ktoré sa volalo Elin, pomohla umyť a medzi tým jej Steven zašiel do obchodu kúpiť oblečenie a čokoľvek, čo by dieťa potrebovalo. V priebehu nasledujúcich dní sa Elin usadila v jej novom domove, ktorý bol zatiaľ dočasný. Sociálna pracovníčka ju pravidelne navštevovala a Stevenovi s Patriciou vysvetlila, že otec dieťaťa bol odsúdený na dlhé roky väzenia a vzdá sa všetkých práv na svoje dieťa. Manželia vtedy vedeli, že chcú Elin poskytnúť trvalý domov a prijať ju za ich dcéru. Po dlhom právnom procese manželia nakoniec uspeli. Steven a Patricia Elin veľmi milovali a správali sa k nej ako ku svojej vlastnej dcére. Vďaka dieťaťu sa dokonca zlepšil aj vzťah manželov a o 3 roky sa stalo niečo neuveriteľné. Patricia otehotnela a manželia to brali ako zázrak, ktorý si táto rodina skutočne vážila. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.